Jarné mesiace sú najlepším časom na vnútornú očistu organizmu, teda detoxikáciu. Nemali by sme ju podceňovať, je rovnako dôležitá ako očista vonkajšku tela a nie len v prevencii zdravotných problémov. Správna detoxikácia pomáha pri liečbe chorôb a chronických bolestí, s ktorými si častokrát neporadia ani lekári. Naopak, nesprávna detoxikácia môže mať fatálne následky. Tento mladý právnik absolvuje každý rok preventívnu 10-dňovú detoxikáciu. Počas nej neprijíma žiadnu potravu, pije len vodu, čaj a vlastný moč. Zlananý má to spolužiak, ktorý to absolvoval, ale tú najťažšiu formu tej antioxidačnej kúry, čo je 40 dní iba na žihlavom čaje. Pri detoxikácii sa z tela vyplavia nahromadené jedovaté látky, ktoré sú príčinou rôznych civilizačných chorôb od alergií cez srdcovo-cievne problémy až po rakovinu. Na očistu hľadovaním sa však odborníci pozerajú s nedôverou. No 3 dní to je taká tá hranica bezpečnosti, by som povedala, viacej určite nie. Človek, ktorý denne pracuje 8 hodín, tak dosť ťažko sa to zvláda, ale dá sa to. Keď detoxikovať, tak v pokoji, ideálne počas dovolenky, tvrdí doktorka Točíková. Podľa vzoru našich celebrít môžete za týmto účelom vycestovať do niektorého z orientálnych centier. Podobne, no za menej peňazí sa o vás postarajú už aj na Slovensku. Musíme znovu rešpektovať zdravotný stav, potom aj to, či ide o muža, o ženu a v akej asi životnej etape sa človek nachádza. Pokiaľ trváte na detoxikácii na vlastnú päsť, držte sa nasledujúcich zásad. Treba upraviť stravovací režim podľa svojej krvnej skupiny, alebo aby dodržiavali princípy delenej stravy. Je dobré, keby sa mäso aj vylúčilo na určitý čas, povedzme na tie 2-3 týždne, aby sa počas tej detoxikácie pil dostatočný objem tekutín, hlavne obyčajnú vodu. Môžu sa piť ovocné či zeleninové šťavy riedené 1:1 vodou. Mimoriadne účinným detoxikačným prostriedkom sú čaje. Absolútne ideálne na detoxikáciu je ališanská bazálka, GABA oolong, to absolútne odporúčam, to je momentálne špička našej čajovne. No a samozrejme veľká škála zelených čajov, predovšetkým japonské zelené čaje, napríklad Gyokuro-Gyokusa je úžasne detoxikačné. Je dobré ich aj kombinovať, povedzme 3 týždne, to je taký dostatočne ucelený čas a je to aj výborný čas na to, aby bylinky a čaje zabrali. Pri očiste treba venovať špeciálnu pozornosť črevám, lymfatickému systému a pečení. V nich sú toxíny obsiahnuté v najväčšej miere. Čo sa týka reflexnej terapii, pečenie, ktoré sa nachádza na pravej nohe zo spodu, tam je to najväčšia plôžka, je jedno, či ju stláčame, či ju masujeme vpravo, vľavo, tam sa nedá uškodiť.